Táto taška je plná háčkovaných hračiek. A sú tam aj troška zbytočnosti, ktoré idem práve vyhádzať. Idem porátať tie hračky, aby som vedela, koľko ich je. A aby som vedela, čo mám ešte dohačkovať a čoho je naopak už dosť. Štyroch axolotlíkov, takýchto štyroch mám, že vlastne rúžového s tyrkysovým, žltého s takou bledo-tyrkysovou, tyrkysový s rúžovým a takýto kriklovo-rúžový s rúžovým. A mne sa strašne páčia tieto farby, také letné farby. A títo dvaja sú... Títo dvaja sú najobľúbenejší. Títo dvaja sa najviac vždycky predávajú. Tak ďalej tu mám najobľúbenejšiu hračku, ktorú majú všetci, že najradšej, vždycky sa najrýchlejšie predá. A to sú vlastne korytnačky. Korytnačky, spravila som ich 6. Rúžovú, 2 kusy. Tyrkysovú 2 kusy. A teraz som spravila novinku, keďže je leto a je populárna žltá farba, tak som spravila takéto žlté. Mne sa dosť páčia, takže začnem robiť normálne aj žlté. 4. Cute, také malinké. Rozmýšľam, že či mám spraviť aj tie veľké včeličky. Potom tu mám gumičky. Gumičky. Tie nejakým spôsobom sa až tak nepredávajú, čo netuším prečo. Ale podľa mňa akože, kto by nechcel takúto krásnu gumičku. Mám ich vlastne... Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 novinky tu mám a jedna vec je ako keby prerobená. A to vám hneď aj ukážem. Pre tento had. On to kedysi bol praclík, lenže nikto nechcel praclík, tak som to prerobila na hada. Ešte mu musím dorobiť jazyk a bude to takýto had dlhý. Takže detičky si to môžu dať treba aj takto, ste had, chápete? Potom tu mám pyžamo žrúta, ktorého mám celkom dlho. A podľa mňa ho predávam za dobrú cenu na to, koľko stoja. Oni stoja aj 50 €, ja predávam, že za 20. Nikto nechce. Keby ste nevedeli, tuto sa to odopne, teda odviaže, a dovnútra si môžu detičky dávať pyžamka, aby proste sa naučili si upratovať to pyžamko, takže vlastne si to dovnútra dajú. A keď idú spinkať, tak si to vyberú, oblečú a s týmto môžu pekne spinkať, proste ako plišačík. Nie je to praktické? Pej noviniek. Pardon. Jo, mám tu ešte jeden kus takejto hračky pre bábätko. Takže ideme na tie novinky. Takto vyzerá normálna korytnačka. A ja som spravila takúto mini verziu takejto mini korytnačky na prívesku, ale to je iba jeden kus. Takže ten, kto dostane tento kus, tak má jedinečný kus. Teraz tu mám takúto obrovskú korytnačku, keďže sme pri korytnačkách, tak idem týmto. Takúto obrovskú korytnačku. Nemá očka, nemá nič. Tu má takto ručičky, chvostík, hlavičku a toto je z takej inej bavlnky vytvorené. Z také, čo sa pletie s rukami, že to je bavlnka a to sú také očka, to sa pletie s rukami. A on to je strašne mekučké, strašne, pozrite, to môže byť taký vankúšik pre malé detičky, chápete? Tu mám takéhoto veľkého zajačika. Tak. Pozrite sa na neho. A má aj montérky, ktoré sa dajú vyzliecť. Chápete? Zajačik s montérkami, ktoré sa dajú vyzliecť. Ja? Takže letnú vec. A to je toto. Neviem úplne presne, ako sa to volá, ale proste je to tá mušla a vnútri je vlastne tá perla, ktorá sa dá samozrejme aj vybrať. Takže mám novinku, z ktorej som najšťastnejšia. Fakt, že toto sa mi strašne páči. Pozrite, to sú takéto kvetinky a to si môžete dať
hocikam, to sú vlastne tiež prívesky, hocikam si môžete dať a môžete si to treba na kabelku alebo kamkoľvek inám. A zatiaľ mám 4 kusy spravené, rúžovú, žltú, bielu, modru, ale robím ešte 2 kusy, mám rozrobené. Ak sa toto bude predávať, to budem veľmi rada, lebo mi sa to strašne páči, ja si fakt vyrobím aj sebe a budem to nosiť, ja neviem, asi na kabelke, to je strašne pekné. Tu sú všetky hračky a tuto mám ešte náramky, ktoré sme robili spolu so sestrou, takže toto je všetko. Ja mám pocit, že to je strašne málo, fakt, že málo. Ojoj, ču. Viete, čo ma štve? Včera mi mala dojsť objednávka zo stránky, kde si objednávam bavlnky. Lenže ja som išla preč a neviem, že vraj som tam nezadala adresu, čo som tam zadala. A mi to proste nedoniesli. Včera mi to mali doniesť domov. Takže na to čakám dneska, keď to nedojde. Ja to potrebujem, ja tu mám rozrobeného plameniaka. Mám normálne už telo, hlavičku rozrobenú, len sa mi minula táto bavlnka, hej. Nožičky, krydielka, už tu mám aj oči nachystané, klieštiky na oči. Stále to neprišlo? Nie, neprišlo. Super. Ešte tu mám jednu vec rozrobenú a to je kačka, teda hus. Ja tomu hovorím kačica, proste kačica, ale je to hus, hej. A mám to takto dopol spravené, ale k tomuto sa mi úplne nechce ísť. A aj tak by to bolo nadlho, takže toto dokončím niekedy. Niekedy. Vlasy som si musela sopnúť, lebo s dlhými vlasmi to v lete úplne nejde. Papám tiramisu, lebo to je tak výborné. No a ja toto vám ukážem. Som si robila nechtíky. Tak som si ich pozapichovala, nalakovala. A ešte tuto musím spraviť túto kvetinku, teda hviezdičku. A budú úplne finálne, asi ich pôjdem lepiť na svoje, lebo tieto už sú také, hlavne tie palce sú odrastené, on to není vidieť na tej kamere, bo neznášam to, keď niečo ukazujem a on to na tej kamere nie je vidieť. Dobre. Takže si ich idem ešte dokončiť a potom si ich pôjdem dať. Viem, že som sa vám celkom dlho neozývala, je, že 15:21 a vtedy naposledy som sa vám ozývala, že ráno. OK. Ale spravila som si nechty. Pozrite sa na to. Palček takýto rúžový a wow. Takže sú trošku kratšie na to, aké ja nosím. Ja väčšinou mávam dlhšie. Ale teraz nejakým spôsobom mám obdobie, že proste tieto kratšie si dávam. Pardon. Ok, idem niečo robiť. Idem vyniesť smeči. Lebo fakt ja som od rána nič nehačkovala a to zajtra idem predávať. Som fakt šikovná. Takže vyniesiem smeti a idem sa pustiť do toho hačkovania, lebo to nestihnem, ako vždy. Akože to riadne fúka. Hej. Ideme vyniesť.
Niky si upratovala, no a ja som išla konečne hačkať, keďže som bola celý deň že neproduktívna, iba tie nechty som si robila, za ktoré som rada, ale asi polku dňa som ich robila, takže asi tak. No ale začala som najskôr týmito kvetinkami, podľa mňa sú fakt pekné. Potom som to robila jazyk pre toho hada, čierny. Áno, to je moja najobľúbenejšia pesnička. Ďalej som pokračovala, že idem nejakú ďalšiu novinku, že spravím prasiatko. No prasiatko, minula sa mi bavlnka. Balík mi stále neprišiel, takže nič. Nič moc som dneska teda nepoháčkovala, keďže som si robila nechtiky, za ktoré som veľmi rada. A druhá vec, nedošla mi tá zásielka, ktorú som si objednala. Bavlnky, ktoré mi chýbajú, som fakt, že potrebovala. A nemohla som to robiť, keďže to nemám. OK, pokračujeme. Tu mám hračky, ktoré už majú ceny. Tu mám hračky, ktoré nemajú ceny. No a takto si vždycky píšem na takéto papieriky ceny. Lenže tie papieriky sa mi už minuli, takže si ich musím vyrobiť. Potom na budúce si ich objednám. Mám aj takúto dierkovačku. Ešte som v živote nepoužila, neviem prečo, ale ok. OK. Natočila som vám celý proces, ako som to robila, takže môžete pozerať. No a ináč túto dierkovačku ja som fakt, že reálne som nevedela, že ju vôbec mám. Cvak, ale je tam dierka. Ja som ju našla proste niekde v šuflíku. Mám tie dieročky všade, tak teraz idem všade napísať takto hore, že handmade. Dole napíšem vlastne, že čo je tá hračka. Pre istotu to tam vždycky píšem a do stredu takto veľkým dám sumu a potom uvidíte, čo ďalej. Cenovky tu všade už mám na každom plíšačíkovi a ja som si už vopred nastrihala takéto malé... Joj, som to neukazovala. Ešte raz. Vopred som si nastrihala takéto nitky malé a oni sú asi takto dlhé a oni sa vlastne takto preložia na polku a dám si toto, prevlečím si do tej dierky. A teraz si beriem vlastne toho plíšačíka a len proste takto dám háčik. Jednu nitku takto iba prevlečiem. Tak. A takto, ako to mám, tak vlastne iba zaviažem tieto nitky a mám cedulku na plíšačíkovi. Keď to zaviažem uzlíkom, tu mám uzlík, tak tento zvyšok, čo mi tu zostal, len takto odstrihnem. A toto je vlastne hotovka, proste prívesok. A tu mám vlastne tú cenu. A keď sa to predá, tak vždycky si odstrihnem túto nitku a cedulku si nechám, aby som nemusela po každej vyrábať novú. Takže tak. Toto isté musím spraviť ešte pre ďalších 22 plíšačíkov, tuším toľko tu je ešte, takže idem do toho, lebo on to fakt dlho trvá, on sa to nezdá, ale on to fakt dlho trvá prevlečenie jednej nitky. Mám to hotové, ani neviem koľko som to robila, asi tu tých 20 minút. Well, máme to hotové. Taška plná hračiek. Možno ešte niečo sem dám. Uvidím. Ale tak zatiaľ sa lúčim. Takto sme to tam mali vystavené. Niky robila nejaké pera, náramky sme robili spolu a tuto mám hračky. Niektoré už boli predané. A finálne nakoniec dňa som tiež celkom dosť predala.